Niektorí súťažiaci. Najväčší strach mám z Jaroslavy. Sa obávali zbytočne. Ja som zimom riavky. Veľký páčik, lebo úplne fantastické. A viaceré príjemné prekvapenia pre porotu. Aká ste vysoká, keď sa smiem spýtať? Mám skoro 180 cm. Ježiš, to je dobré. Vyvrcholia v nečakanom finále. Brutálne dobré. Česko-Slovensko má talent. V sobotu o 20:35 na Jojke.